Vítam vás u ďalšieho vlogu na mojom hlavnom kanáli. V tomto vlogu si povieme, prečo byť youtuber v roku 2026. Ideme na to. Prvá vec, prečo byť youtuberom v roku 2026 je si vybrať tému, o čom chcete natáčať videa na YouTube. Druhá vec, prečo je dobre byť youtuberom v roku 2026, tak je točiť Minecraft alebo nejakú inú vec alebo vlogy. Tretia posledná vec je si založiť YouTube kanál a prispôsobiť si ho. To je všetko z tohoto vlogu. Dajte mi like na toto video a odber na môj hlavný kanál. Lebo sa pomaličky a iste blížime k 80 odberateľom. To je všetko z tohoto videa. Dajte mi like a odber na dajte mi odber na môj hlavný kanál a like na toto video a uvidíme sa od ďalšieho vlogu hneď zajtra. Čau.